Fú, to by som nerobil, Bráško. Prečo? Však tu posielam šifrovanie. To uvidí len ona. Kdeže? Stačí fiktívne podozrenie z niečoho pedofilného a platformy môžu nahliadnúť do tvojich súkromných konverzácií. No a pri tvojej veľkosti by sa im to podozrenie mohlo aj naplniť. Bráško, v Thajsku by bol nadpriemerný. A nerob si srandu, však som práve čítal, že im to Europarlament zablokoval. Áno, väčšina europoslancov, vrátane mňa, túto praktiku zablokovalo. Ale predsedníčka parlamentu si jednoducho zmyslela, že to aj tak posunie ďalej. Jakže si zmyslela? Veď keď väčšina povie nie, tak nie. A čo ak by väčšina povedala áno v druhom čítaní? Nerozumiem. Keď väčšina v slovenskom parlamente odmietne zákon, tak s Bohom. Žiadne druhé čítanie. Áno, áno. Takže v Europarlamente to funguje inak. A nie. Ako to potom mohla spraviť? Nemohla, ale kontrolovanie našich súkromných konverzácií je zjavne dôležitejšie než ten najzákladnejší pilier parlamentnej demokracie, že rozhoduje väčšina. Tak kto teraz vlastne rozhoduje? No zdá sa, že ponovom samotná predsednička Metsola, ktorá svoje rozhodnutie oznámi predsedom frakcií a ak ostanú ticho, tak to berie ako súhlas a koná. Takže pre Metsolu znamená mlčanie súhlas. Nehovorila náhodou práve ona, že iba explicitné áno znamená áno? Nie, teraz si mýliš dve veci. Ty hovoríš o konsenzuálnom sexe v súkromí, pri ktorom Metsola vyžaduje hlasné áno. No pri jej snahe vyjať s tvojim súkromím si vystačí aj s mlčaním. Vidím, že súhlasíš.